V svete sa každý rok koná chovateľská prehliadka trofeí, ktorá bola vzhľadom na nový svetový poriadok tento rok neverejná. Za rok sa prakticky ulovilo v našej oblasti 399 kusov raticovej zvery ktorá bola predložená aj na chovateľskú preliadku a štyri kusy škodnej medelove, ktoré boli predložené tiež na chovateľskú preliadku. Bolo predložených 83 jeleňov, 33 danielov, 54 muflónov, 203 srncov a 26 trofej diviakov. Diviakov sa jedná o kancov. Čiže celkovo aj s tými, s tými lepkami líšok a zvecov bolo 403 kusov trofejí. A z tých bolo ocenených až 49 na medailu bronzovú, striebornú, zlatú. Celkový plán odstrelu bol stanovený na 2780 kusov v okrese Nové mesto nad Váhom a bol splnený na 110% kvôli vyššiemu odstrelu diviačej zvery. E, toto je, toto je žiaducí stav, pretože ako vieme, po Slovensku sa rozširuje africký morošípany, ktorá je veľmi, veľmi taká e, Choroba, ktorá, voči, voči ktorej prakticky nie je zatiaľ žiadny liek ani žiadna vakcína, šíri sa zatiaľ, chváľa obchádza západné Slovensko, uvidíme dokedy. A je, je nariadenie praktické z veterinárnej správy loviť diviakov, vo väčšej miere, proste bez ohľadu vek a pohľa, na vek a pohľavie, bez ohľadu na rôzne zákazy, ktoré, ktoré sú stanovené, či jednak v o polovníctve, či jednak v o zbrania a streľvie. Čiže prakticky diviak sa stáva, stáva zverou, ktorú treba intenzívne lobiť, aby sa zabranilo šíreniu tohto afrického moru ošípaných. Iné je to s medvedmi, ktorých 8 až 10 kusov je evidovaných v Inoveckom pohorí a u nás sa už objavila medvedica s mladými medvedia populácia sa rozširuje, je, je, veľmi premnožená vzhľadom na to, že prakticky medveď nemá svoj predzorné priateľ, žiadneho. Jediné človeka a vzhľadom na to, že patrí medzi chránené druhy, čiže jeho lovie je zakázaný, tak proste táto populácia sa neregulované rozširuje a ich stav je už, by som povedal, veľmi kritický na Slovensku. Jednoznačne populáciu medveďa treba na Slovensku riešiť normálnym manažmentom polovnej zvery, tak ako sa to robilo pred rokom 2000 a tak ďalej, kedy bol medveď normálne polovná zver. Jeho lov zakazuje vyhláška 500, zákon 543 o ochrane prírody a krajiny, kde ho, kde ho zaradilo ako, ako chráneného živočíka, čiže jeho lov je absolútne zakázaný. Absolútne. Nedá sa, nedá sa ani nejak tým pádom regulovať a rozširujú sa nekontrolné vzhľadom na to, že tieto stavy, ktoré sú tu, dnes medvede populácie, každý, každý medved veľký potrebuje svoje veľké, veľké A no preto tieto mladé alebo mladšie jedince sú vytláčané do krajových častí. Ak by ste zazreli medveďa, dobre je sa ozvať alebo nosiť zvonček, keďže zver sa prirodzene človeka bojí. Ale to neznamená, že sa nemáme čoho báť. Radovan Masár, Televízia Pohoda.